Spomeniete si, čo ste si kúpili, ak ste mali nejakú takú športovú odmenu? Z tých prvých športových odmien? No, tak to vám poviem detailne. Bol som vonku na pretekoch v bývalej Jugoslavii, to bolo v Bohyni. Tam som vyhral preteky a potom sme sa presunuli do Talianska, Castelrotto a Ronzone. Tam sa bežali ďalšie dva preteky. No a ja som v tom Castelrotto vyhral juniorské preteky a bola tam medaila, boli tam dve fľašky vína, to už si nespomínam, aké to bolo, ale dostal som sako. Kabát. Rozumieme si? Áno. A to bola taká perlička, viete, to sako mi bolo dobré, bolo krásne a tak ďalej, ale ja som strašne tužil po, dneska je to troška smiešne, keď to poviem, po plynovej LED lampe, ktorú som mohol použiť na voskovanie lyží, viete, ako plamen, že som si mohol rozpustiť z vosk a tak ďalej. No a po tých pretekoch sme cestovali cez Milano domov, lebo vtedy sa vlakom chodilo, potom už neskôr sme začali chodiť aj na autách. A v tom Milane som videl v jednom výklade tú plynovú LED lampu, za ktorou som ktorú som chcel mať jednoducho. No, ale peniaze som nemal. Tady boli líry, hej, italské. Nemal som. Reku, ako dostať tú lampu? Ako sa k nej dostať? Vytiahol som z toho kufra to sako a išiel som do toho obchodu a tak rukami a nohami, jak sa povie posunkovou rečou, som sa snažil vysvetliť tomu predávajúcemu, že ja mu dám to sako a že by mi vymenil tú lampu. Tá lampa stala smiešnú, tuto to sako malo podstatne väčšiu hodnotu. Po možno 5-10 minútach sme sa dovraveli a on mi ten predavač tú lampu dal, to sako si zobral, ale ešte mi doplatil líry, vtedy na tú dobu mi dal ešte 100 lír. A za tých 100 lír, bol som hladný, sa dali kúpiť figy. Dva balíčky figov som si kúpil, a takže bol som spokojný. Mal som lampu a ešte som si aj zajedol figy, vtedy sušené. To je taká perlička.